Zdravím všetkých, mám tu pred sebou telefón, ktorý je na predaj. Jedná sa o čínsky model s označením F9006. Je to telefón, ktorý má veľkosť displeja 4,3 palca. Je to štvorjadro s 1 GB ramkou, 4 GB romkou. Telefón má takéto flipové púzdro. Pravá strana na telefóne je zapínacie, vypínacie tlačítko. Na ľavej strane je ovládanie hlasitosti. Zo spodnej strany je mikrofón, reproduktor, nabíjací port. Vrchná strana obsahuje vstup pre sluchátka. Zadný fotoaparát má rozlíšenie 8 megapixelov, predný 1,9 megapixelu. Telefón disponuje Wi-Fi, Bluetooth, GPS, navigáciou. Telefón má podporu 2 SIM kariet súčasne. Obidve SIM karty sú veľkosti klasická, čiže nie je tam mikro, ale klasická SIM karta. Takisto má podporu pamäťových kariet do 32 GB. K telefónu mám dátový a nabíjací kábel, 1 A cestovnú nabíjačku, sluchátka handsfree. Takže kto má záujem o tento telefón, môže sa mi ozvať telefonicky, SMS-kou alebo e-mailom.